Milí moji pacienti s pľúcnou fibrózou, chcela by som vám veľmi jednoducho vysvetliť, v čom sú úskalia pľúcnej fibrózy a prečo je veľmi dôležitá skorá diagnostika. Pľúcne tkanivo je tkanivo, kde prebieha výmena kyslíka a kysličníka uhličitého medzi organizmom a vonkajším prostredím. Keby sme rozrolovali pľúca do dvojrozmerného priestoru, tak by sme vedeli, že tento prenos kyslíka a kysličníka uhličitého sa deje na 90-95% celého toho pľúcneho koberca. V tom prípade, ako nastúpi proces pľúcnej fibrózy, teda proces jazvovatenia, sa nám funkčná plocha, kde prebieha výmena kyslíka a kysličníka uhličitého, stráca. Jazvovatie. Pľúca nám tuhnú a jednoducho začíname mať pocit nedostatku kyslíka práve preto, že ten kyslík už nie je schopný prejsť cez jazvovité pľúca a ten zbytok zdravého tkaniva nie je schopný udržať našu výkonnosť v tom stupni, ako to bolo predtým. Čiže pre nás je mimoriadne dôležité, aby ste prišli včas. Včas, kedy je ten proces ešte v začiatkoch, lebo my ho našou rýchlou diagnostikou a liečbou vieme zastaviť. Vieme zastaviť proces jazvovatenia, teda znižovania percenta funkčného tkaniva. K tomu potrebujeme spoluprácu vás a vašich blízkych rodinných príslušníkov. Prídite kedykoľvek. Ja vám poviem, že radšej prídite skôr, ešte keď aj sami by ste to bagatelizovali, ale tá ponámahová a dýchavica a suchý kašel je to, čo nám signalizuje, že čosi v tých pľúcach nie je v poriadku. A veľmi často to môže byť práve to stúnutie, zjazvovatenie pľúcneho tkaniva. Máme veľmi dobrú diagnostiku, máme aj liečbu, vieme veľmi pomôcť, ale keď prídete neskoro, tak jednoducho celá naša snaha bude o ničom, pretože jazvovaté tkanivo, to je tak, ako keď vidíte jazvu na koži, sa už nikdy nevráti k svojej pôvodnej funkcii. Takže týmto vás vyzývam a prosím, nemajte strach, nemajte pocit, že niekoho obťažujete svojimi ťažkosťami. My sme tu pre vás. Verte mi, my sme tu pre vás a chceme sa k vašej diagnostike a k vašim problémom dostať v začiatkoch. Prosím vás, nič nepodceňujte.